Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Tentoraz je to z hry Layers of Fear. A v prvom rade chcem poďakovať chalanom z prekladyher.eu, že mi pomohli nájsť češtinu do tejto hry. Hľadal, nakoniec som ja osobne zlyhal, čiže nenašiel som. Až chalani mi pomohli, našli. Vyzerá, že je funkčná, dúfam, že bude aj všetko správne poprekladané. Takže nie je to čeština overená. A dúfam, že konečne hra, pri ktorej budem mať možno aspoň troška strachu. Minimum aspoň. I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it. OK, takže sme konečne v hre. Čakal som osobne nejakú animovanú, nejaké animované intro. Nevydalo, OK. Inak je to od vývojárov Bluebird Team. Hra je staršia z roku 2016, minulý rok, únor, neviem, preložte si to, ktorý mesiac. A myslím, že stojí 19,99 na Steame. Plná cena a s DLCčkom, teraz som tam videl za 21,50, takže ja mám kompletku. Aha, takto. Otvoríme do korán dvere. Nejak... Búrka je zaujímavá. Leon Gal Mafrey Dor... Popker? Dopker? Dopkel? OK, netuším, kto to je. Viem si zobrať sviečku? Nie. Nejaké papírky. Nevieme zobrať. A. OK, takže asi sme obťažovali mizopudičov. Chlast, môžem sa. Dúfam, že ten očko to nepozerá, lebo ten by to hneď vychlastal. Tečka. Poškrkaná. Dobre. Ja radšej zavrem, lebo vieme, duchovia by to hneď vyhádzali. Prečo nezavrem aj za sebou dvere? Bum. OK, dobre, budem to brať vážne. Čo tu teče? Toto akože teče? Môžem utreť? Tak. Sakra. Dúfam, že mám nejakú upratovačku. Neviem to utreť, neviem. Dopis. Jedenkrát podkolení protéza, jak sakra prišli na tú posranou délku. Dobre. Délka nečitateľná, nevieme sa osprchovať. Vieme ísť na záchod? Minimálne ho vieme. Nefunguje. Rat poison. Jedna krysy. To je sťahovací obves, budíš. Svetlo. Navrať. Nebudeme si vo vlastnom baraku, aspoň myslím, že to je môj barak. Nechávať poutvárané. Ale... Ne. Elektriku že vraj neplatíme, takže... Bum. Mohol by som dostať, prosím... tu je toho ve... Ja som to videl. Čo tu máme? Kostičky.
OK, inak, kto si to chce čítať, ten príbeh, tak nech si to pauzuje. Ne, ja viem všetky šuplíky otvoriť. Nič. Viem sa čup... Nechcem tento, chcem ten spodný. Zamknutý, to prčes. Prečo niekto... Čo je tu? Oh. Je tu svetlo? F-ko by malo byť... A, niečo tu je. Okej. Okay. Fakt tu mali asi problém s myšami. Máte problém s krysami, zavolejte a nebudete litovať. 555 3825. Rýchle, efektívne a diskrétne. Kokos to jak... svetlo. Do... Nezlakol som sa. Ježiš, musí pršať. Je tu niečo? Nic. Aspoň, že s shiftom viem behať. Ideme hore? Ne. Čo tu je? Ne. Kancel. Ne, ja nechcem všetko prehľadávať. Ja nič nebude. A, to niečo bolo. Ja som to videl. Nebolo. Nič. Nič. Sme boli. Prečo zde má kanceláriu? Čo sme ešte neprehľadali? Tam sme boli. Tady je kancelária. Ne. Ja inak pozerám, budem to musieť zosvetliť. Dodatočne, ten obraz. Pre vás. Takže keď budete mať svetlé pasáže prepálené, je mi líto. No ty? Môžeme si zahrať? What? Otvor to. Ja chcem ešte hrať? Ježiš. Pracoval som celú noc, nebuď temne. No jasné. Stávaj. Fuck. Košela, košele, košele, nič. Zrkadlo rozbité, niekto sa na seba nedokázal pozerať. To je až také zle. To poznám. Ne. O, kľúč? Ne. Ježiši, prečo je do toľko textu? Takže nám zhorelo obchodné centrum. Tajná skríž? Ne. Vod nevidíme, čo tu je. Kur... Debilné flaše. Je vole dobrý ochlasta. A... Milujte, ty kokos, o čo tu ide? No neviem. Prečo... Prečo je tu krv? Ja chcem svetlo. Ja chcem lampáž. Začínam mať strach. Čo je do pek... Ah, dobre. Dúfam, že nič zase nepopadá. Au. True story. Skutečný príbeh.
Moment. Moment, klič. Omlouvám se, už na tebe nezapomenu, dnešní noc bude jenom pro nás dva. Bude totiž speciální. Slíbila jsi to. Kokos, nevím ani čítať. Další dopis, to mi je překvapením. OK, tak týpek něco, alebo já, někdo něco písal a nemalo to úspěch. Proč tu chýba jeden šuflík? Choď pryč. Ty jo, ale to zachlastalo. Svetlo. OK, takže plán na tuto hru je jednoznačný. Všetky svetla, které se dají zapnout, zapněme. Mal by som ísť dole, ale... Lidi, začínam mať fakt strach. Svetlo. No tak. Hračky nechcem. Potrebujem baterku. No tak... Haló? Vole, to je stolička. Oh my god. Je vojaček. Koník, môžem. Ne, tak ne. OK, poďme preč. Neobzerám sa. Ja si troška zvýšim hlasitosť. Jo, ale ja budem dosratý, ja už to vidím. Prečo? Vie mi niekto vysvetliť prečo? Kurňa, stichnite. What? Ne. Je tu safe? Není tu safe. Můžeme vůbec skapať? Čo to je? No. Nič pod... Ty vole, tu jaký ochlasta žil. Prečo som zavretý? Kokos, všade samé sklo. Jemu hráblo. Čo to do pekla? Aha. Štetce. Stracený, nepochybne. Missing reading painter letter 3. OK, tam malo byť, no, asi niečo iné. Ty vole, koľko chlastu. Asi viem, čo bol problém. Týpka, ktorý počul všade krysy. Ďalší dopis? Ne, tak nebudeme čítať. Baterku. Ne, razítko. Dopis. Jsem unavená a je mi zle z toho věčného dopisování. Žijeme v jednom domě pro Boha. Jak to doděláš? Sedneme si a promluvíme si. Ale ještě předtím, než usneš. Oh my god. Sklapni. Ty vole, za alkoholikom chodila. Ne, já vím, jak to bylo. Prostě ta ženská mu non-stop písala. A on úplně začal chlastat z toho. What? A jak se mám dostat teraz preč? Mane. Hehehe. Pokazané. Skákať nevím, a? Ne. Zaujímavé. Môže mi prosím niekto povedať, čo tu mám urobiť? Haló? Aha. A? Nič? A už sú dvere otvorené.
Môžem to zhodiť? What the... Kurňa. Nebola tu iná miestnosť? Haló? Ne, ty vole, odrbalo ma to. Ja chcem svetlo. Ja chcem lampu. Fuck. Tu! Ne, je to len hra. Je to len hra. JC sa žiadnej hororovky nebojí. To prdelo, dajte mi lampu! O, moment. Moment, to mi pripomína dosť P.T.ho. Pianistka. OK. Môžem dostať baterku? Že sa zavrú dvere? Jasné. To už ma nevystraší. Ja chcem svetlo. Môžem dostať svetlo. Chcem tak veľa. Nič. Svetlo. Nič. Svetlo. No tak. Čítaj to. Si pokladaj iné za čas, že... Dobre, niekto sa vydával, ženil, neviem čo. Nič tu do prdele nevidím. Jak to tu mám prehľadávať? Odkiaľ? Moment. Moment, ono, rozhodnutie musí byť tu. Nič. Tady, nič. What? Okej. Dobre, to sa mi ľúbi. Jaký je kľúč, kód? Vidíte tu niekde nejaké čísla? A? Dobrý den. Ty vole, to som ja? Ne. Dobrý den. Máš nejaké číslo? Ako, nech čumím na to, jak čumím, nič tam nevidím prečo. A? Ah. Oh, svetlo. Osem, päť, štyri... Čo? Prečo by som to odomykal? Osem, päť, štyri, nič. Tak jasné, že nič. Nikdy nezabudnem, dobré. Ale ten týpek mal dobrý hlas, ty kokos, wow, ako klobúk dole, fakt. Mať taký hlas, som jaký král. Zavri sa. Hehe. Krysy zasraté. To všetko. Stoj. A dosť. Ja som pán. Môže tu byť viacej svetla. Len to ak pohode. Iba svetelko. Nič iné. What? What? Už mi hrabe, ty kokos. Chcem toto. No. Vy ste slídila kolem mého ateliéru. Už zase opakuj, že v té místnosti nemáte co dělat, i když jsou dveře otevřené. Zakazuj to. Tohle je poslední varování. Příště si už hledejte novou práci. Je. Slídička. Ještě něco? Baterka? Ne. Ale JC hľada baterku. Ne, toto spadne. Ne, tak ne. Môže tu byť svetlo, prosím? Už nepotrebujem ani bater... O, tu je chlast. Oh. Stoj. Slovensko? Jule, Atlantik, netuším, kde to je. A, Amerika?
Nevím, tu niekde. Ok, poďme ďalej. Vankúš? Ó, taký by som bral. Niečo, že môžem ukradnúť. Prečo to cvakne? Jak v Minecrafte tento pressure plate. Zavri. Zavri. Niečo zaujímavé? Ne. Niečo zaujímavé? Ne. Kur! Fajn. Boli sme u pana Bernsa. Mám... Ty vole. Čo to do pekla je? Prachová krysa mámy v plícich. Budú jen pribievať. Divná odporná havieť. What? Okej, okay. Ja tu nič nevidím. Temievko! Nechcem svetlo. Počkaj, to sú schody. Prečo mám pocit, že... Čo to do pekla je? Ó, oh, svetlo, okej. Okay. Preč, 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 fuj, preč, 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 fuj. Aha. Ó, oh. Kde sme padli? Ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Fuj, ale ten zvuk je hnusný. Ideme preč, ja tu už nebudem ani minútu. Na čo tu ide klavesa F? Now, a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I am. I want to get all those lovely curves just right. Mmm, fešanda. Fešanda, fešanda. Dobre. Vole, čo som opitý? Bu-bu-bu-bu-bu. Nikto, dobre. Ty vole, nech mi nehovorí nikto, že tu nie sú krysy. Aha, aha, krysa, krysa. To! OK, to by bolo pre toto video všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite lajkovať, komentovať a chcem vedieť vašu odozvu, či mám pokračovať. Či mám pokračovať v hraní, alebo sa mám na to vyprdnúť. A ja som samozrejme za každú reakciu od vás rád. OK, majte sa krásne a čau čau. Bu, bu, bu.